Zegom, s ním sa vraj aj podobám veľmi. Inak kamaráde, keby si si dal troška kratšie vlasy, tomu ver. Všetci mi hovoria proste, že sa tomu strašne podobáme. Teraz na to pozerám, lebo on tu sedel, takže inak fakt. To by mohlo byť zaujímavý videoklip. A tak dôležité je to nevzdať. A vstať na nohy. A presne, ďakujem veľmi pekne, to, presne toto. Človek, keď toto nespraví, vybavené, hotovo. Predával si pyrotechniku a mne sa tam ešte páčilo, že si chceli ísť k policajtom. To som chcel tiež. Áno, lebo som bol zúfalý, proste. Takže iba zúfali ľudia chodia k policajtom. Čaute, práve počúvate štáciu Európa 2, kde si volám zaujímavých hostí a známych a dnes som si zavolal gitarového virtuóza a speváka David Bilek. Davidko, ahoj. Ahoj, ahojte všetci. No, David prišiel do rádia a prvé, čo hovoril, že počúval akurát v rádiu pesničku, ako? Žíkal si hurikán. Kluk a koty. To si ty počúval. Áno, rozprávali sme sa o tomto hurikáne, že je to naozaj... Je tvoja inšpirácia napríklad takýto spevák niektorý? Mám rôznych spevákov ako inšpiráciu. A Dalibor? Dalibor, až tak si ho nepočúvam. Ale akože prepínaš, alebo vypočuješ, dopočúvaš dokonca? Nebudem sa k tomu vyjadrovať. Dohodnutý. A bum, po hlave. Davidko, ako sa máš? Veľmi dobre sa vám, ďakujem. Ty, veľmi vysmiatý si prišiel si s priateľkou. Áno, s priateľkou, áno. Koľko ste spolu? Už to bude rok. Jo, pozeral som s tebou inak taký jeden rozhovor, dávnejšie bol si u Petra Marcina. Áno. A tam si vlastne bol s ňou nejakých 5 alebo 6 mesiacov, ale ty si že vraj nevedel, či ste spolu. To bolo ešte kratšie. Ešte kratšie? Tak, ja neviem, mesiac, dva možno. A presne, no. Tam, takže si nevedel. Ja som podľa mňa polku u nášho vzťahu si myslel, že spolu chodíme, ale ona ešte nebola o tom presvedčená, takže... Aha. Taký ale akože bolo... Ako, a tento príbeh, keď sa... Akože, tak ste sa ona iba... si vymyslela, že ju musím požiadať o frajerstvo. A potom ja som pristal na jej hru a som ju požiadal. Ako sa žiadalo frajerstvo? Chceš byť moja frajerka? Takže takto sa opýtaš. A súhlasila. Súhlasila, ale nedal si nič, nejaký prsten alebo niečo na toto. Dal som jej takú reťazku. Reťazka. Takže reťazka to spravila. Áno. A ste frajeri. Koľko ste spolu? No už to bude rok. Vlastne bude to rok. Dosť. No, tak ako pre koho? Vieš, ono to tak býva, že ten rok je super, ale potom už sa sám uvidíš, nebudem ti to kaziť. Také skúsenosti. Nie, vieš, je to pekné, keď jasne, si dvaja určite sadnú, teda ja som vždy sedela, druhá si prísadla, takže je to super, keď sa dvaja nájdu. Ďakujem. Užite si to, bude to krásne. Inak, ako sa máš? Už som ti odpovedal, ale veľmi dobre, ďakujem. Veľmi dobre. Takže to je hlavné. Prosím ťa, vieš, mňa zaujíma strašne, ty hráješ na tej gitárke, si sympaťak, fešak, parádny účes. Využil sa niekedy napríklad na rande, alebo že s nejakou babou si išiel a zahral si na gitare, zaspieval nejakú romantickú pesničku, dajme tomu pod balkónom? Pod balkónom som tuším ešte nehral, ale hej, tá gitara celkom sa dala využiť, keď som bol puberťák, tak áno, to som veľmi rád spieval. Hej, a zabralo to? No myslím si, že aj áno. Dalo by sa povedať, že hej. Lebo ja si pamätám, ja som raz tak dávno bol možno 8 rokov dozadu, my sme sa stretli na nejakej akcii. Áno. A ty si tam spieval a hral na gitare, pokiaľ sa nemýlim. Jasne. A moja Laura, vtedy sme začínali spolu, ona, že bože, to je sympaťák. Hovorím, halo. Hej, hej. Halo, vieš, a ja sedím vedľa nej. Akože ona vie, že jej neublížim, ale... A viem, že sme tam boli ešte s jednou kamarátkou a tá ťa akože úplne žrala. To si inak úplne pamätám. Živo. Presne si pamätám tento moment, kedy sme sa zoznámili. No. To bol na jednej charitatívnej akcii. Áno. Vlastne odtedy som ťa nemal rád, ale teraz už je to úplne teraz je to úplne inak. Nie, to na margo toho hovorím, samozrejme srandujem s tým, že nemal rád, ale na margo toho hovorím, že určite si to mal s tými ženami také... Hej, tak tá gitara je taká romantická, čiže avšak ja vymýšľam pesničky iba o ženách, čiže ja ani neviem o živote písať vlastne. Snažím sa, ale ešte to nejde. A keď vymýšľaš pesničky iba o ženách, tak všetko si zažil, čo o nich spievaš? Ja sa niekedy viem navodiť do tej atmosféry, že mám pesničky, ktoré boli také, že som vôbec nikoho nemal a písal som... Ale aj si spieval, že chýbaš mi, nemám no, sa. No, také rôzne, hej, témy. Ale teraz, čo mám pesničky, čo aj mám najnovšiu, tak to je vlastne o mojej priateľke. Najnovšia pesnička, tak prejdeme k nej. Áno. Kedy? Už je vonku? Už je vonku. A áno. To spievaš o tvojej partnerke. Presne tak. Mm-hmm. Volá sa Nana Ne. A je v podstate o tom, je to taká tanečná vec. Nana Ne. Nana Ne. Áno, to sa spieva v refréne. Nad refrénom si sa dlho nezamýšľal. Nie.
A tak lepšie pre ľudí. A, jasné, jasné. A frajerku to vedela o tom, keď si to písal, alebo bolo to ako prekvapenie? To bolo ako prekvapenie. Áno. Prekvapilo? Podľa mňa áno. Aj keď bola taká, že nevedela, či je to o nej, som jej musel povedať, že to je o tebe. Takže nedával si tam nič také, že čo bolo úplne že medzi vami, že by to hneď vedela. No, nebolo to také romantické. Mm-hmm. Mám jednu ešte, čo pripravujem, a tá je vyslovene, že taká romantická. A tá sa volá, tak... bude volať ako nenená? Nie. Bude to... Ešte nebudem prezrázať. Nebudeš prezrázať. A kedy to vyjde von? Tá ďalšia? Áno. To tiež ešte neviem úplne. Presne. Ale už riešime nejaké veci, klip a tak. Jasné. Mám tú otázočku, že kto? Si veľmi šikovný a úspešný a mňa zaujíma, že kto je tvoj najväčší kritik? Že či máš niekoho tako, že keď niečo vydáš von, tak ti zavolá, alebo napíše, alebo ti osobne povie, že kamaráde, to čo je. Vieš, že... Jasné, tak dá sa povedať, že teraz moja priateľka je taký najväčší kritik, aj v podstate rodičia, ale tí sú takí, že veľmi podporujúci a že od nich až tak veľa kritiky nedostávam, skôr tej pochvaly a tej podpory, ale Noemi je podľa mňa teraz taká najväčšia. A tak asi není dôvod na kritiku tým pádom, nie? Očividne nie. A kto ťa priviedol k hudbe? K hudbe, no v podstate mamina. Ja to tak aj vždycky hovorím, že ona mi už aj v bruchu hrávala na gitare, čiže tie vibrácie na mňa išli a aj si presadila to, že ma prihlásili do zúšky na gitaru. Ty máš aj školu vlastne? Som vyštudovaný gitarista, najskôr konzervatórium v Banskej Bystrici a potom Janačková akadémia v Brne. Ako to je na Slovensku, pokiaľ si ako muzikant, dá sa tým uživiť? Keď je človek šikovný, tak podľa mňa sa dá. V podstate všetko sa dá. Ale je pravda, že tí muzikanti sa niekedy trápia. Hlavne v klasickej hudbe, čo som študoval, tak niekedy to nie je až také docenené. Ale ja si myslím, že sa dá uživiť. Ja som spokojný, baví ma to, čo robím. No to je hlavné. Takže to je asi to najhlavnejšie. Keď človek robí, čo ho baví, tak nerieši zárobok a peniaze a ide si za svojím. Ale tak niekedy ten zárobok a peniaze je veľmi dôležité, aby sme mali čo žiť. No je to príjemné, žiť. Keď ti to príde, ale človek by to nevydržal asi. No jasné. Keby to nebavilo. Mne sa páčilo v jednom rozhovore, ty si hovoril, že keď bol COVID, počas COVIDu, že si, že si skúšal rôzne roboty. Musel som. To bolo super a vieš, mne sa na tom páčilo tá úprimnosť tvoja. Áno. To bolo neskutočné, lebo niekto by sa, ne že za to hámbil, ale by to nechcel povedať, že áno, som muzikant, živím sa hudbou. Áno. A ty si povedal, že si tam jazdil na... Na vysokozvižnom vozíku. To som mal normálne, že kurz, vykladal som pivá s kamionov a kadečo. Aj si? No normálne som šoferoval. Ale že či si aj nejaké pivko odtiaľ zobral? Ja nie, nie. Ne. Ale triedil som flaše, čo dávaš do toho automatu. Aha. Tak to som triedil potom a to bolo veľmi akože relaxačné. Takže počas COVID... Takže počas covidu si vlastne robil na vysokozvyšnom vozíku. No kadečo, pyrotechniku som predával. A tak, no. Predával si pyrotechniku a mne sa tam ešte páčilo, že si chcel ísť k policajtom. To som chcel tiež. Áno, lebo som bol zúfalý. Proste. Takže iba zúfalí to... ľudia chodia k policajtom. Nevedel som, čo so životom. Hej. No a čo u tých policajtov? No tam som prišiel na pohovor. A... To boli zelení alebo čierni? To boli asi zelení, aha, myslím. Takže tam si prišiel. No, mal som robiť pochvodskár, keby že to... Pochvodskár. Hej, tam by mňa asi nezobrali. Teba nie, určite. Tam by som ja mal asi problém. Takže... No a keď povedali, že by som si mal ostrihať vlasy, tak som si to rýchlo premyslel. No a toto je otázka, ktorá mňa strašne zaujíma. Ty máš brutálnu frizuru. Naozaj, že aký som mal len také vlasy, tak... Tak sa ti zamotajú dokoli. To je pravda. To je... To je pravda. To je pravda, takže preto nemám dlhé vlasy, ano. Lebo by ma ťahalo dozadu, keby sa to tam zamotalo. Ale prosím ťa, koľko peňazí by ti musel niekto dať, aby sa ostrihal do hola? Tak to neviem. 20 000 eur. Fúha, akože nikdy som na to nepremýšľal. Však, no, akože však asi by to dorastlo. Tak asi áno. Asi áno. Ale že bol by si ochotný, ja, že dajme tomu, že niekto ti dá 50 000 eur a povie, že ostrihaj sa. Možno by som popremýšľal. Takže, milí policajti, vidíte, stačila malá inšpirácia a mohli ste mať kvalitnú potrebu. Ale nie je to isté. Nie je to isté. Takže, ale akože, tak, ale si hrdý na svoje vlasy, alebo stará sa veľa o ne? Nestarám sa o ne veľa. Akože s mojou novou priateľkou sa o ne začínam viacej starať, že aj taký gelik si už dávam na to, aby tie kučery boli konkrétne. Aha. Lebo vtedy som si chyba umýl. A ku kaderničke maximálne raz za pol roka aj. No a
Ale no, má také isté vlasy ako ja. A, čiže... Ja som si všimol, keď si prišiel vlastne s priateľkou. No, takže trošku som sa vycvičil pri nej, ale vôbec akože nič. A chodíš na mesto strihať, či necháš to iba rásť? Chodím vám tak podstrihnúť. Podstrihnúť. A však dobré, aspoň ušetriš na barberovi. Zvykol, no. To nejdrahé, také podstrihnúť. A keď hrám na gitare, tak to dobre vyzerá. To určite, áno. To určite. Tak mecem, takže... Ale tak celkovo, taký imidž patrí ku gitare, nie? Hej, každý umelec má nejaký imidž, tak u mňa sú to vlasy. U teba vlasy. Poďme na otázočku, čo? Čo máš na sebe najradšej? Okrem vlasov. Čo mám na sebe najradšej? Hej, tak nie, že slípy mi povieš, ako myslím vlastnosť nejakú. Fúha, to si ma zaskočil. Ale myslím, že to mám po mamine, že som taký celkom pozitívny človek, dá sa povedať. Mm-hmm. Že taký optimista. A to je na tebe inak aj vidieť. Že sa rád smejem a takú pohodu. A jak si sem prišiel, tak si prinesol takú pohodu, takže je to na tebe vidieť. A prosím ťa, že ty sa vieš aj rozčuliť? Jasné. A čo ťa tak rozčuli? Priateľka. A to ste spolu iba rok. Ale ja ju viem pekne rozčuliť. A vieš si asi taký, že vieš normálne, že vybuchnúť, že nadávaš? No, akože nadávať až tak veľmi nenadávam, ale, ale viem vybuchnúť, že vedia mi rupnúť nervy. Ale zase podľa mňa je to v rámci normy, že každý niekedy vybuchne. Jasné. Ty nie? Prosím ťa. Ja som jak várny hrnec. Bum, a už idem. Ja hej, ja viem vybuchnúť tiež. No. Pracujem na tom, aby som to tak nerobil, ale trvá mi to. Áno. Ja mám tú albanskú krv v sebe, vieš. Okay. Otec je cudzinec, takže tak, no. Hey, ale no. Vieš, aj ty vybuchnú, to som rád. Jasné. Nej som v tom sám. Jasné. Super. Prosím ťa, keby si mal vybrať nejaké miesto, kde by si chcel stráviť starobu, kde by to bolo? Neviem kde, ale viem s kým. Nechaj ma hádať. Nechaj ma hádať. Začína to na N? Začína to na N. A končí na I? Áno. Musím porozmýšľať. Je to tvoja priateľka Noemi, hej? Áno, hej. Ale nevieš, kde ťa to láka, alebo kde rád chodíš na dovolenku, kde by si chcel ostať na starobu? Ona tak vravela, že na Bali. Bol si tam? Nebol som tam. A ona bola? Bola v Tajsku. Aha. Ale na Bali asi nebola. Ale asi je to tam pekné. No. Ale ja mám takú predstavu, že... Lebo ja som kedysi rád jazdil na koňoch. Mm-hmm. Teraz to už tak nerobím. A raz som celkom dosť aj spadol, tak už mám rešpekt voči tomu. Ale mám takú predstavu, že proste mať svoj dom niekde v horách a mať tam koňa a neviem čo. A len tak si chillovať. A koň je super, no ale je to dosť nebezpečné. Hej, hej. Poznám aj ľudí, ktorí sú na vozíku a chodia na koňoch jazdiť kvôli tomu, že je to nejak super. Prospešné okay. Pre... zdravie. Povedz nám, prosím ťa, s kým ty si všetko spolupracoval? S kým už máš spolupráce so slovenských umelcov? No tak v podstate na tej akcii, čo sme sami spoznali, tak tam ich bolo strašne veľa. Napríklad však Dara Rolins tam bola s Buckingham, čiže aj s nimi som si vlastne zahral. A teraz také aktuálne, čo je, tak tento rok v marci som preskakoval Simu na jej turné Masterpiece, čo mala. Mm-hmm. Takže to bolo úplne úžasné. Potom s Neriešakmi som hral, s Gabrielom, čo mal to Punk Hard tu. Áno, áno, tak to som sledoval. Som... Aj Maťo Straka ti nejaké pesničky produkoval, pokiaľ som nemal, jednu? Moje prvé asi tri. Hej? Čo som úplne že začínal, tak to bolo také, akože čo sa týka produkcie, ja to vždycky robím tak, že ja si to sprodukujem sám a potom im to dám ešte trošku upgradenúť. Mm-hmm. A tak sa to stalo aj vlastne s touto najnovšou piesňou Nanane, ktorú vlastne som prizval na spoluprácu Petra Pana a Kaliho. A to bude ešte, hej? No to je už teraz. Už je to vonku? Už je to vonku. Kedy to vyšlo? V stredu. V stredu. No tak to som nemohol vidieť ani počuť, lebo ja som točil teraz taký filmik, takže toto mi ešte ubehlo. Aha. Ja som myslel, že to bude ešte len vonku, že sa ospravedlňujem. A ako hodnotíš spoluprácu s Kalim? To bolo úplne, že super. Lebo to vzniklo tak, že Peter Pan mi zavolal, že chce mi dať niekoho k telefónu. Tam sa ozval Kali a že by si chcel dať feed. Tak to poteší, nie, keď ťa osloví. Od radosti a je to úžasné, že takýto interpret, že sa mu páči moja tvorba a že chcel tam niečo svoje zaspievať. To je super, to je super. A s kým by si chcel ešte na Slovensku spolupracovať? Je niekto taký? Všetci. Ale tako nemáš niekoho, že tako, že ty kokos tak... Že vyslívaného. Hej. Jasné. No, tak ja neviem. A ja som robil niekedy inak hudbu, tak si okay, zaspomínaj. Tak určite s tebou. Ale nie, poďme normálne, že koho? U mňa je to také prirodzené, ale však napríklad, ja neviem,
Sima by ma veľmi potešila z ženských interpretov. A tým... Lebo to treba povedať, vieš, možno to niekedy budú počuť. Dobre, tak som si mal celý ten... Diarik, no, no, presne. Takže Sima? Sima, jasné. S Alanom, však s ním sa aj kamarátim. Alan Murin, on je takže... extrémny muzikálne nadaný človek. Ale on takže tu... aj s ním. Jasné. On je super, on tu aj sedel, akože klobúk. Zegom, s ním sa vraj aj podobám veľmi. Inak kamaráde, keby si dal troška kratšie vlasy, tomu ver. Všetci mi hovoria proste, že sa tomu ver. Podobáme. Teraz na to pozerám, lebo on tu sedel, takže inak fakt. To by mohlo byť zaujímavý videoklip. By si dal tiež on takúto paruku. Takže s Egom a ty to známe. A keby si mal ísť do sveta? Do sveta. Uh-huh. V jednom rozhovore som vravil, že by bolo super nahrať solo pre Hansa Zimmera. To je zase z tej klasickej hudby, z tej sféry. A to by bolo fakt úžasné. Takto svetovo. On tu mal aj v Bratislave nejaký... Mal teraz prednedávnom koncert a on je fakt, že by úžasný. Tak možno sa to splní. A ak si vypočuje tento rozhovor. Tento rozhovor musel by byť asi v angličtine a tam neviem. Tak daj titulky. Dáme titulky. Akože yes. Mohli sme to viesť kľudne aj v angličtine, viem 7-8 slovíčok, takže okay. Myslím si, že by sa Hanco z toho vymotal. Takže spolupráce máme uzavreté, že s kým by si sa spolupracoval. Prosím ťa, teraz si predstav jednu vec. Mal by si si vybrať 3 známe osobnosti zo Slovenska, s ktorými by si išiel na stanovačku, na víkend a hral by si im pekne na gitarke pri ohníku. 3 známe osoby zo Slovenska. Zo Slovenska. Mm-hmm. A musí tam byť aj dievča. Aj dievča? No jasné. No. A nemôže začínať na N a končiť na I. Otázky, čo mi dávaš. Ale nie, to je úplne v pohode. No, tak Alan by bol určite jeden ano. Z nich. Keďže s ním sa tak bavíme dosť. Zaujímavé by to bolo napríklad, že s Darou Rollins. Mm-hmm. To by mohlo byť veľmi zaujímavé. Lebo ona je fakt taká energia veľká. Ona je brutálna inak. Hej, to je pravda. Ja som s ňou raz kecala. Super typkina. A napríklad Paťo. Rytmus. Rytmus? No. S ním pokecať podľa mňa aj na takú vážnu tému by bolo veľmi obohacujúce. S ním by sa dalo a spolupracovať s ním by si nechcel? Určite. Ja som otvorený úplne, že každej spolupráci. Dneska s ním budem. Dobre, tak mu povedz. Poviem mu. Pozdravujem. Poviem mu, že ho pozdravuješ. My sme sa raz zoznámili, ale podľa mňa si ma už nepamätá. Ale pamätal ma dobrú presne pamäť. Presne na tej akcii, čo sme sa aj my zoznámili. Hej, to si bude pamätať. Určite. Prosím ťa, keď sa povie slovo úspech, čo ti napadne ako prvé? Drina. Drina. Áno. Určite. Ty si podľa teba úspešný človek? Pracujem na tom. No, a... Ja som si čítal tie tvoje úspechy, ja z toho nemám ani 10%. Povedz, čo si všetko dosiahol. No, tak to vlastne od toho konzervatoristického obdobia začalo. Tam sa mi podarilo hneď prvý pol rok, ako som začal študovať, vyhrať celoslovenskú súťaž konzervatórii. To sa mi podarilo aj obhájiť historicky ako prvému Slovákovi v histórii celej gitary, čo funguje. Potom tam bola Viva Muzika, projekt Viva Ulica, ktorý som vyhral. Tam som si mohol zahrať so Symfonickým orchestrom národným. Mm-hmm. To bol fakt taký vrchol kariéry, čo sa týka solistu v klasickej hudbe, že viacej už neexistuje, keď si niekto zahra s orchestrom. Potom presne tá Sima, berem ako veľký úspech, jasné. Že som jej predskakoval. Kali je veľký úspech pre mňa. Potom ocenenie Svetého Gorazda ministrom kultúry. A ešte také súťaže tam boli. Celkom skromný na to, že si všetko dosiahol, takže tomuto všetkému ti gratulujem. Ďakujem. Je super. Ale bez driny by to nešlo. Tak určite, hej. Ale ty trénuješ každý deň? Teraz už nie je tak. Teraz trénujem na koncertoch v podstate. Mm-hmm. Že už nemusím tak trénovať, ale na tom konzervatóriu som 4 roky každé ráno stával o 5:30, aby som už o 7:00 mohol cvičiť v škole. By tvoj sused Čiže... ma porazilo. No v škole som cvičil. Iba v škole, hej. Čiže dobrovoľne som chodeval na 0. hodiny, aby som mohol si zacvičiť tak 4 hodiny do obeda, plus ešte pár hodiniek po obede a máš. Tak ale vyplatilo sa ti to? Vyplatilo sa, očividne. No. Hej. A mal si niekedy také, že si si povedal, že kokos, nejde mi to? Alebo že serem na to? Mal som... Takéto obdobie som mal skôr, keď ešte som nechodeval na konzervatórium, lebo ja som najskôr 2 roky študoval na Gimply. Mhm. Po základke a tam som už normálne chcel skončiť s gitarou, že už sa nikde ani neposúvam, tak už to bude len ako hobby. A čo ti pomohlo v tom tam ostať pri tom a zotrvať? To, že ten Gimpel ma absolútne nenapĺňal, čiže sme sa nejako rozhodli aj s rodičmi, že skúsim dať prihlášku na konzervatórium a motika vystrelila a zobrali ma, čo som vôbec nečakal
a tam sa to celé naštartovalo a úplne som sa tam našiel. Aj známky sa zrazu zlepšili, všetko. Úplne som tak ožil. Keď máš vystúpenie nejaké, mávaš stres? Mával som niekedy, hlavne pri tej klasickej hudbe. Tam je to veľmi ťažké si zapamätať takého Bacha alebo tieto vážne veci. Ale teraz už nemám stres, teraz si to užívam. Možno keď niečo nové zase nahadzujem a nemám to úplne nacvičené, tak vtedy je to také, že ešte si to oťukávam, ale vyslovene už ma to len baví. A stalo sa ti nejaké také fopa, keď si mal koncert? Jasné. Hlavne v tej klasickej hudbe to napríklad? Opakujem, že ti vypadne úplne, že jedna časť a sa tam motáš a hľadáš, lovíš v pamäti. Alebo na súťažiach. Raz som mal takú súťaž, kedy som zahral prvý takt, čo je akože taký len krátky úsek a zrazu okno. A čo sa ide diať? A to bola súťaž, no. A potom čo? No tak že som sa vrátil moment... odnova a na tretíkrát to vyšlo a išiel som. Ale tak dôležité je to nevzdať. Áno, A pokračovať tak v tom. A ty si bol aj na nohy. Ako? A vstať na nohy. A presne, keď ďakujem veľmi pekne. To, presne toto. Človek, keď toto nespraví, vybavené, hotovo. Ako sa ty s tým vyrovnáš? No ja sa s tým vyrovnávam, vieš, ako... Zvykol som si. Prosím ťa, ty si bol aj v Československom a Talent. To som bol. A prečo si to nepovedal ako úspech? To som tam nikde... Lebo tam, keď som bol, to bolo skôr také sklamanie. Že zahral som, veľmi sa to všetkým páčilo, postúpil som a potom ma už nedali ani hrať a povedali, že nepostupujem. Čiže to... Lebo ja som si to všimol, že ty si tam vlastne bol, ako bol vystupujú strašne dávno, no. Hej, no si tam hral na gitárke. Áno. A všetci traja povedali, že postupuješ. Áno. A potom už a som potom tam nerial. A potom zrazu nič, no. A to prečo? Neviem, to sa musíš ich spýtať. Ako som im asi nezapasoval, ale... Potom som bol superstar, to bolo tak 2 roky dozadu. A tam, tým, že som gitarista, tak to bol pre mňa veľmi veľký úspech sa dostať do top 20, čo bolo semifinále. Takže toto bola fakt, že výborná skúsenosť. Nie kvôli tomu, že som sa dostal tak ďaleko, ale, jasné, ale že som si to mohol tak dlhšie užiť. Ty tu máš aj gitaru so mám, sebou. Áno. A ja tu mám ešte jednu otázku na, to, na tú gitaru, že koľko stojí taká gitara? Taká tvoja najdrahšia, ktorú máš? Najdrahšia, čo mám, tak stojí... Dosť. Čo je dosť, veď akože... Dosť, pár tisíc. Pár tisíc? No. Gitarka? Hey. 3000 eur? No, okolo. A ty tajnostka, reda. Okolo tej ceny sa pohybuje. Ale tak to je podľa mňa ešte taká, že z tých lacnejších, drahších gitar. Fakt? Hey. Ale zahraš na hociakú gitaru, keby som... Jasne. Hej. No a zobral si so sebou teraz jednu a ideme si troška brnknúť. No poďme. No poďme. Tak ty budeš hrať, ja spievam. Ale to srandujem, samozrejme. Ty vieš aj hrať, aj spievať, takže ja by som to dal tak. A kúsok z tvojej pesničky, teda novej, by som dal. Dobre. To vždy treba cez to rameno prehodiť, hej, ten popruh. Netreba, ale už som tak dobre zvyknutý. Hej. Lebo ja stojím pri gitare, že väčšinou gitaristi sedia. Takže tam by som uspel, hej? Tam by si uspel. Takže keď muzikant, tak gitarista. Ešte bicie možno, kopák a tieto veci. No, no dobre, tak... Tak poďme na to. Odrátam ťa, hej. 20, 19, 18, teraz. Keď som ťa videl do rytmu sa hýbať, bola si pre mňa jak má kmet. Celý večer by som sa mohol dívať, ako valcuješ parket. Tie boky ma hypnotizujú, neviem, či sa mi len sníva. Všetky bunky vo mne tancujú, chcem iba s tebou splývať. Ja som na to ready, idem za tebou, ak nie teraz, kedy. Ja som na to ready, idem za tebou, ak nie teraz, kedy. Wow, ďakujem ti veľmi pekne, už chápem vlastne, prečo sa volá pesnička Na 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 na. Super, díky moc a
Naozaj to bolo skvelé oživenie konca tejto relácie. Oh, ďakujem. Ďakujem, že si prišiel. Dúfam, že ja si sa cítil dobre. Veľmi dobre som sa cítil. Ale boli zakrné otázky? Neboli, nie. Ale nie. Tá stanovačka, dobre, neviem, ak vysvetlíš frajerke, že by si šiel s Darou Rollins na stanovačku, ale tak to už je u teba budúci piatok. Vidíš, to... mal som ju spomenúť, čo? Ty si ma úplne nachytal. Nie, nie. Ja som povedal známe osobnosti a tvoja partnerka je tancuje, tuším? Tancuje. Tancuje? Áno. Takže tancuje, boli ste v Teleráne a tam si to hovoril, sa mi zdá. Áno, áno. Vidíš? Sledujem. Veľmi šikovná tanečnica. Sledujem. Super, tak som rád, že si prišiel, pozdravuj. Ďakujem. Partnerku, ďakujem, maj sa pekne, ďakujem, držím aj ti palce a nech ti všetko vyjde. Čau. Ďakujem krásne. Na Európe 2.